Jednu nohu dajte na čelo, zaštítite nos, druhou rukou, pripínite priazku, dvakrát do neho vypnite. 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dva, 3, 4. Tam musíme dostať stabilizovaný tlak. Viete? Môžete cieľom na bok, aby vypínal. Dobre? Stabilizovaný tlak viete? Hej? Môžete sa Dobre. Toto je celý manéver, ktorý je dôležitý pri záchrane života a zdravia. Toto robí, že ho úplne nie je zvoľnatený a pozrite sa na neho a ostal bez akcie, bez dýchania, bez všetkého. Toto robíte vždy po topení, keď niekoho vyťahnú vonku. Čiže to je základný úkon. Najprv si berieme toto život. Malé detičky, viete, že dieťatko je veľmi malinké, takéto, ktoré sa, toto je akože novorodenie do 28 dní. Veľa sa stáva, že náhle prestanú doma dýchať bez akcie, aby ste vedeli, budete určite mami, otcami v budúcnosti. Treba, aby ste vedeli, že to dieťa si položím na ruku, trošku mu pridržujem. No nemalo by sa, lebo on má určitú kapacitu, ktorú sa mu nespôsobilo v tom krvácaní dýchov ľudských. A jedna vec je aj to, že vlastne nevedíme sa tomu, že my vstúpame do neho alebo dýchame a my potrebujeme vdýchnúť od diaľnice a sa vdýchnúť od diaľnice. Aby aj nedýchol. To zaznamenajte, Pelka. Máme pacienta, tak leží na boske. Niekedy sa tieto bočnice nám do hlavy ani nedávajú. Pripevníme si pacienta pokrúhmi, aby nám nespadol. Áno, správne. Je to pacient. Teraz sa začne rezať. Musíme ho pripevniť na dosku tak, aby nám nespadol. Čiže cez ruky a cez pár. To bol taký horor sávička. Hej? No. Videli ste? To bolo dosť nechutné. Neviem, čo sa to môže stať. Jaj. Sama pôjdeš si na svet. Prídem s ním ráno. Potom tu máme ešte takú jednu pomoc. To si nechajú. To bude na doba. Takzvaná krátka chrbticová doska. Vtedy by si to asi použili. Máme to potom Pozrenie na zlomenú chrbticu. A kde asi tak najčastejšie sme to? Pri dopravných nehodách, správne. Máte človeka, vodiča, sedí v aute, nemôže sa postaviť, sťažuje sa, že ho bolia ruky, nohy, že mu trpnú, alebo že ho bolí krk. Pomocou tohto z toho auta dostaneme tak, aby sme mu fixovali tú chrbticu. Vodičovi vypnem a dám ruku. Nie, lebo vám vystrelí airbag vás prizadí. Čiže tu sú dvere vodiča, prídem, aby som sa nedal do toho auta a popred vodičovo brucho zaťahnem ručnú a vypnem motor. Lebo vy, keby sa nakloníte pred neho, vtedy môže ten airbag streliť vám ešte ubiť. Čiže na to si dávajte pozor. Máme tu vodiča s našim volantom a ideme ho znovu rozbradiť. Fast five. Ako to tam ďalšie tam je sedačka? Ale ty to mať nebudeš. A veď on sa sám nevystrie. Vidíte, aký. Predstavte si, čo v človeku dáme, tak volier na krčavku. Niečo také, aby sme fixovali ten krk, pretože môže byť postrná krčná krčná. Kefer. Máš dobré, ja som to na 50 nemám. Ja som to nestaril. Ale že mi sa iba na hlavne boli na skúšať. Čo je? Čo ma taký dáme po nohy, keď som robila nekáže po obede. Ale ja už mám to, a som to poslal pod jednáš.
termín rozhodne. Termín rozhodne sa na to, keď sa no to sa vyskúšal. Ja mu streknem na to. Čo? Ale také slabé napätie, to čo? Ja to nejaký príde keď vodno. Polský nosič. Nie, tam máš mať bradu. Normálne to. Daj si zdám. Skáže z boku? Aj hýbať, nie? Ne v šoku, chápeš? Otočíš si ho? Ale vyťahol by som. No, nevyťahol. Obi dvoje ruky. Máš to, hej? Keď má zlomenú? Buď jednu alebo druhú si, hej? A ťahám ho najprv na koleno a potom si ho odtiahnuť. Prídeme k patentovi, zmeriame nohu. Máme mu takýto štipček na prst. Ono ukazuje, aký má ten človek puls a koľko má kyslíka v krvi. Tak sa aj mučilo, nie? Koľko je kyslíka v krvi? Na koľko percent? Maximálne je 100%. Čo myslíš, že úplne prvá ľahká obchodná? Prvý stupeň ochladiť vodou, správne. Dáme pod tečúcu studenú vodu. Tú ruku, nohu. Prípadne, ak je niekde popálený hrudník, chrbát, môžete robiť studené obklady. Len pozor na tie obklady, tú handričku, ktorú priložíte, musíte buď polievať studenou vodou, lebo za chvíľku to bude suché, čo tam ide také veľké teplo z toho, alebo na novo namočiť do vody, znovu priložiť. Tento druhý stupeň plus giere, ten ako. Dobre.